Díky. Ne, ne, Aha, ne, ne, daj mi tam tu vodu. Ne, daj mi ju tam, prosím. Prosím. A Hej, hej. někdo s tridentem? Oh, damn. Hohoho. Hohoho, čaute všetci. Zdravím tady Boltaj. Já nemám štít, hoši. Chceš? Jau, počkej, to bol môj tanier. Takže čau všetci, ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Adventure Craft. Dneska tu mám zase svoju obrovskú zostavu v extrémne moc veľkom počte, to je 11 ľudí, takže mám tu 10 hosťov. Poďme po rade, Dano, môžeš pozdraviť. Nazdar. GG. Koty. Čadran. Chaves. Patrik. Hello. Peten. Peka. Ja, tam som narazil. Eddy. Zdravím. Kubo. Ahoj. A Sporák. Čau. Dneska to už vedíte, fakt nebudem približovať tak na každého hlavu, lebo to bol extrém. Oh shit, fantomovia, kto nespal? Myslíš si, že... Myslíš si, že... Tak dobre, kto má spectral shipy? Dobre. OK, máme tu veľa zmien, toto je náš spawn, inak dlho nebolo videjko, ja viem. Budem sa z toho snažiť častejšie točiť videjka, len aktuálne som moc nemal čas. Každopádne, myslím si, že môžeme ísť na to, hoši, poďme, dajte niekto dole vodu, alebo ju spustíte. Á, ona tu je, dobre, nice. Ideme do portálu, pretože, jak ste si už názvu prečítali, tak inak toto vám vypnem, toto, čo ste mali tie krížiky, to je taký mod. Áno, áno, zase Boltaj si dáva mody. Čo to buchlo? Chceme to vedieť. Nice. Dano! Nice, OK, takže. A kam teraz? Sporák, ty si hlavný veliteľ. Yes. Inak... Počkajte, najprv ma pustíte do toho nedetu. Tam bývam ja, že nepoužívať cesta je rozbitá. To je Boltajová cesta. Okay. Tuto má koty parodiu na mňa, že hlavný správce tejto cesty. OK, takže ideme sem. Ideme bum. Poďte ku mne niekto do lodičky. Ideš, Sporák. Ja som u teba. Toto je taká sračková cesta. Hoši, zoberte niekto... To na lodičky, ľudia. Sneká mi to. Zoberte niekto lodičku. Ja mám lodičku. To mám vyloženie na lodičky tú cestu. Vezmite ma po ceste, prosím. Potom, jak prídete na takú prvú medzeru, tuto, sem. Nice, to je ten tajný projekt, hej? Ne. Easy. Ideme všetci pešo, očividne. Serieme na Sporákovú lodičovkovský systém. Easy, taxík. Všetci ideme pešo. Všetci ideme proste pešo. Nice, ty kokos. Ja nemám cestu pre peších. Ja budem mať aj cestu pre peších, lebo proste konkurencia má... Oné. Tak, poďme na to, hoši, v 12 ľuďoch. Dúfam, že... No, sme tu. Za mnou. Sa nejak nerozbije. Inak, ak sa pýtate na mody, tak počkaj. Poďme za Sporák. Počkaj, Sporák. Stoj. Počkaj na ostatný. Nice creeper. Oh shit. A Dano, medzi tým pohoda. Nemá niekto ten štít Dobre, ešte? Dobre, tak za ťa bránte, lebo... Alebo ne, ja si nemám to tému fandajný. Každopádne, ja nemám nejaké extrémne enchanty, lebo proste akurát toto výbavu má max, tieto zbrania a tieto všetko má max. A sme tu všetci? Je tu niekto, kto tu chýba? Nebudem vás rátať nech v škole, ale poďme. Tak môžeš asi Sporák. Za mnou. Tuto je diera. Tuto. Ježišmaria. Kuk. Kde si? Ja ten... Kde? Jo, tady. Aha. Okej. Okej. Ja vidím... OOO! Dobre. To som nečakal. To som ani ja nečakal. Jo, tak. Takže hovorím, to je všetko. Hovorím, že som sa pripravil. Depstridery. Jo, vidím. Jo, jasné. A tu dole. Jasné, niekto tu má oné, niekto tu má tridenta. Od koho že to máš? Od teba som kúpil za Nether Star. Kamo. Bože, boj sa ja do tej diery. Ďakujem. No, tu sme. Toto je ono. Nice. Hoši, počkaj, ty si zapchal aj lávu, hej? Jo. Prečo nie?
Dobre. No. To mi niekto hodil oko? Kto má to moje koty, oko? Koty. Jo, a ja chceš ma tú čest? Tu máš posledné. Počkaj. A ja nie, mám oko, dá mi. Tu je posledné. Tu je posledné. Koty, koty mi dal oko. Mali sme si dať inak každý jedno, lebo ich je 12, takže mohol si dať každé jedno. Tak hovor veci naraz. Hovor veci vopred. Dobre. 3, 2, nebudeme tam všetci skákať. Není dobré nápad tam skočiť, lebo sa pozhadzujeme z tej plošinky. No, dobre, idem najprv ja, ale ja som cool, ideme prvý. Si vyspojloval, že to je plošinka. Však to je každý krát plošinka. A nemusí, môžeš to byť aj 3, 2, 1. Môže to byť aj pod zemou a môže to byť aj vôbec. Dobre, ja si počkám, Povedzte, keď sa vám vygeneruje end. Pohoda? Sme tu. Môžem? Idem ja, dobre, idem ja. Bum, yes, je to? Nice, bože, to je super. Lol, ježiš, to je cool. Aha, ten achievement, the end. A vieš, čo bude super, keď budeme mať všetci achievement, že the end again? Jako, že keď, kamo, ja som vende nebol od Nethercraftu. Kto naštval Endermanom, prosím vás? Kto sa pokusil naštvať Endermanom? Dobre, ideme na to, hoši. Ideme na to, ja som v živote snad neničil krystaly. Len v Nethercrafte. Kokos, už tak dlho to je. Taká dlhá doba, kým som... Ne, oh shit, Dragon Breath, počkaj. Je DNF. Nech toho tak. Pekne GG. Nice, GG. S GG súhlasím, GG je človek, ktorý by mohol byť ten, ktorý zabije draka. Som ani nechcel. Zoberte ten egg deck, do. Ne, počkajte. Tu je, pozor. Toč, poď hodejte. Mám. Yes, mám to. Podejte to vajíčko. Zabijte tých oni! Zabijte tých Endermanov! Posledné gold jabko mám. Okay. Popovdávajte si ten egg na tie achievementy. Jo. Nerespawnuj to! Nie! Kto to respawnuje? Eddie? Chceme ďalší respawn draka? Tak ešte nie. Popovdávajte si najprv to vajco, nie? Asi. Popravde. Okej, okay, môže byť, tak dobre. Poďme poradie, ak je Discord. Dano. Alebo to je jedno, popodávajte si ho, hlavne ho niekto dajte do Ender Chesty, prosím vás. On spadol do portálu. Mne poslednú. Tak. Mne poslednému ja ho odložím. Ja mám Ender Chesty. Ja si. Dorite aj s tými Endermanmi, čo mám robiť? Dobre, už som mali všetci, odložím ho. Dajte druhého, okej, tak dajte druhého draka. Tak to resnite. Šup. Ide. Yes, ty kokos. Kto ešte nevidel respawn draka inak? Som zvedavý, či dostanem len ja ten achievement, alebo všetci, alebo ja som položil ten posledný. Všetci. Bežte preč, vybuchne to. No super. Jo, bežte dosť ďaleko. A to je šupa! To je šupa, ak to je extrémna šupa. Pozor. To je šupa tak 10 násobov Creepera. Tak, lebo sú to 4 end crystal. Už to ide, drak. Prichádza, 3, 2, 1, BOOM! The end again! Pome, tento najnižší kistar si zabijem. A kto ho zabijí teď? Koľko máte respawnu? Ale no tak. Zasratý. Inak nemáte pocit, že tie vežičky sú nejaké rozbité? Nemáte pocit, že tie vežičky sú nejaké rozbité? Či to sa zdá len nie? Aha. Okej. F. Nice. Wow. Au, sobrky. Postel nemám, ale end crystal mám. Totemo Vandyne ma prvýkrát v živote zachránil. Lol, nice. Prvýkrát v živote som to dosiahol. Jo, vidíš, podmortal, nice. Kámo, počkaj, ja. Potom si môžete robiť, čo chcete. Nech toho tak. Yes, akurát čupu som vyhadzoval. Nice, inak to dokiaľ nezabijete draka. Pozor. No ja som mal nabitý crossbow. Nice, to pokiaľ nezabijete draka, tak sa ten portál nerespawne tuto? Jo, tak. Jo, vy všetci čakáte toto vysvinie na XPčka, čo? Jo. XPčka ti dropnul len raz, to je veľké. Hej, ja mám 5 XPčok, wow. Šípy? A kde máš Infinity? Nestrieľaj GG už, potom. Jo, Dano, nice. Dano. Nice. Fakt nepadá už druhýkrát, ne?
Fakt. Ja tak držím ten shift, jak nikdy v živote. No už uvidím. Pekač! Pekač! Pekač letel do sú... jak sa to, jak sa to strieľa, ja to neviem. Ja sa toho bojím, fest. Čo za mne, do toho... Mne to nejde. Ja idem s Kotym. Mne to nejde hodiť. Koty je tu pri mne. Do čoho mám hádzať? Prel dnu. Pomoc. Sorry, Petr. Mne to nejde, ja to vždycky portne naspäť. Ja mám poslednú perlu. Hej, počúva ma tu niekto! Musíš do toho, dovnitř. A ako do zeme, veď som teraz trikrát hodil do zeme a nič. A furt ma to... No do toho vojdu, Ja medzi tým? Jo, mám to! Ó, nice, tak medzi tým. Nice. Koty, kde si? Bože, ja sa tak teším. Neviem prečo, ale som trošku nahypovaný. Trošku dosť nahypovaný. Ako mi... Koty je odvážny. Ja som sa videl perlovať, takže ja to pre istotu spravím. Skoro som sa strepal, ty kokos. Fú, dobre, to bolo tesné. No ja idem pre istotu bezpečne, čo najbezpečnejšie. Loď, kde? Kde vidíš loď? Ja si musím zvýšiť render distance. Ja si dám na... Petře, poď nahoru. Ja si dám na 18 render distance. GG. No, Eli pekne. Tam je loď, ja ju nevidím furt. Povedz mi, či sa mám niekde por... Dobre, stávaš ty, dobre, to som rád. To som rád, že stávaš ty, lebo ja sa toho bojím. Položím ti vodu, keby dačo. Oh, nice, GG. Ale krídla si zoberieš asi ty, ty si to zaslúžiš, podľa mňa. Ja si to, neviem, uvidíme, jak to spravím. Došli ti bloky? Ja mám, pohoda. Ja mám dosť stakov, ja mám u seba tak 20 stakov blokov. Poď, shulkerboxy, ja sa najviac teším. Na tie shulker boxy, inak bojím sa, že tu už niekto bol. Našiel už niekto loď? Jo, už počujem shulkery, už po... NEEE! GG, som spadol do toho. Toto už keď sa zabijem, už v živote nenájdem. Kto sa odpája? Ja si beriem tieto endsticky, lebo mne sa páčia tie endsticky hrozne moc. Endrody? Hej, endsticky. Takže to je dobrá náhoda, to endsticky je hneď vedľa portálu. Ktorým niekto prišiel, lebo sú tu okolo neho bloky. Ale išiel úplne druhou stranou. Tak mám prvý... slepý, nice. Niekto si bude nadávať neskutočne. Kamo, ja tých šalkrov nenávidím. Ja som v živote nebojeval proti šalkrom. Neboj, farmy šalkr šale bude to tiež tranda. No, zistil som. Ježiš, ja držím shift, aby som sa padal dole, to nejde proste. Poď sem, šalkr. Poď sem. Ne, ty degeš. Dobre, nice, mám ho. Prosím. Ja tam vidím tú šalkrónu. Blbosť. Nice, máme. Jaj? Ne. Áno, že si nespadol. Nespadol, ale myslím si, že... Ufú, kamo, ja... Toto je moc nebezpečné na mňa byť proste takto. Toto ja nedávam. Kto je toto? Gege, to si ty? Je, čau. Nazdar, GG. Čau. Ja sa otočím, poteším sa, že... Trojem ďalšie enderperly, by the way. Pritom to je to, ja, ktorého sme odišli. Teraz mi došlo, že ten drag Adam aj cheatoval. Ja som bol pod platformou a on tam hodil ten... splash útok. Ty už máš tie elektri... Oh! Kamu, GG, tebe nevaj... Ne, toto je môj problém. OK. Toto je presne môj ale problém. Ale ten už kto má elektri... Ale... Kubo bude neskutočný, lebo ten... Ja si doniesol rakety. No inak akože... Ja som ho chcel kúpiť od Koty. Tomu sa to bude... Nee, oni spadli hen tam dole. Ja si tam dám... Jo, ja mám plnú Ender Chestu Brambor, ktoré som kúpil od... od Koty! Ja mám plnú Chestu Brambor! Yes! Ja som ich zavodol doma vyložiť. Ja si tu nechám asi... Ja si tu nechám asi aj sekeru. I keď nechám. Dobre, môžeš ju vykopať, díky moc. Lopatu som si tam nechám. Dobre. Kolo 2 som znova vende. Ty už si teda bol v tom... pre tie Elite 3, áno? GG. Ale zober si ich ty. Na, zober si ich ty. Daj ich do Ender Chesty, prosím ťa. Lebo presne toto sa môže s tým tupým Endermanom stať. Alebo ja vyletím do vzduchu a ešte nestihnem dať bucket MLG pod seba. Degeško sprostý Enderman, tupý, retardovaný.
Kripla. Ja ich tak nemám rád. Kajú, ja som si mal tých totémov Undying zobrať viac. Lebo jeden som použil pri drakovi a... Anansi sa smial, že sme ono. Že sme slabí. Dobre, GG, kam ideme ďalej? Ja som si myslel, ja som v živote totiž to nebojoval, Vende, vieš ak. Ja myslím, jaj. A ja keď vidím tých speedrunnerov, ktorí to dajú torčkou pomaly. Pomoc! Dobre, žijem. Tých endermenov? To čo je? Jaj, GG. No, ja niečo mám. Kamo. Fú, kamo. Fú, práve ma vieš čo zachránilo? Práve ma zachránilo Totem of Undying. Nemá niekto ešte jeden, prosím? Nemáš tu ešte jeden, GG? Asi ne, čo? Debilko zbrostý, retardovaný, kriplavý, tupý. A zas mi došlo jedlo. Chceš to dostávať, či dohodíme? Ne, ja bych to radšej dostával tam už. Či dohodíš to? Ja sa to vždycky bojím. Ender! Ne! Endermite! Od teba! Ne! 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 Kamo, ja som práve asi zomrel. Kamo. Ne! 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 Kde je ten Endermite? Jak zistím, kde je Endermite? Jak ho dostajem na seba? A ešte aj Endermeni idú po mne. Nie. Dobre, odteraz sa považujem za Minecraft nooba. Odteraz si do endu berem. Endermite je čo? To je nejaká malá šanca na to, že sa ti spavne. To je proste Endermanová silverfiška, jak keby. Alebo jak to inak povedať? Endermanová silverfiška, ne? Kamo, keď nepočujem ten zvuk od tých Endermanov, že tak po mne nejdu, že? Hej. Oh, Gene, tak ty si blázon! Tak ty si blázon, to ja v žiadnom prípade nebudem robiť. To čo je za achievement? Keď preletíš 50 blokov dohora so Shulker Levitation efektom. LOL, tak to je veľmi dobré achievement. Jo, muselo hitnúť tak 4 krát. Ještia vo vzduchu. GG. Tamtým smerom NCT, tam je NCT, tam je NCT, tam je NCT, vidím ho na minimape, vidím ho na minimape. Tam, počkaj, čo? Jojo, tam je NCT. Vidíš ho aj s loďou. Nice. Dobre, staváš? Pokladám vodu. A teraz sú krídla moje? Dobrý Hoši, dobrý pane. Dobrý, jasné hochu. Jasné, tu máš sekerov za šarpné s peťkou, nech sa ti páči. Tu máš vodu, aby som sa nehytol. Díky, inak... Kamo... GG, ja ti hovorím, že pokiaľ by si tu nebol, tak ja už som zomrel tak 40 krát. Pomoc, help me out! GG, kde si? GG, kde si, prosím ťa? Ja viem, že máš krydelka, ale ja mám 3 srdiečka! A nemám jedlo! Ja sa zakúpal si na serem a... Čumím na to... Čumím na to Endermana a nič. GG, prichádza asi moja smrť. Ne, prosím. Prosím, ja nechcem umrieť. Ja nechcem umrieť. 54. Poď. Ja padnem asi zo 100 blokovej výšky do dvojblokovej vody. Počkaj, trafím sa, koľko ešte, už to končí. Trafil som sa. Mám 2 hapka. Ja sa tu zakopem. A ja končím. GG, kde si? GG, kde v riti si? Poď bol, to je 54. smrť. Ja mám teb milión. Kamo. Kamo. Ako tie end kryštály by som si mohol odložiť do ender čestky, nie? Kamo, GG, keď uvidím. Ja som proste zakopaný. A ja nikam nejdem, ja mám 2 srdiečka, ja mám chorus fruit, ty asi nebudem jesť. Ale ja mám silk touch? Jo, nemám silk touch, ja som si zobral fortune. Ja ju raz položím a som v riti. Môžem si natiažiť endstone? Môžeš, prečo by si nemohol? Dobre, či to niekto nechce či to tu chcete, aby toto vyzeralo nejak, alebo to môžem skopať. Však bude resetovaný pravdepodobne. Ja som rozmýšľal, že sťažím tie nejaké 2 menšie obsidianové piliere. Tu je voda, Dano! Aaaa! Dano fell from the high... Čo? On to prežil? Ty si hodil pod seba vodu? Jo, ty máš feather falling, že? On má max armor. Jo. To je, tam nemusíme ísť, počkaj, tam nemusíme ísť.
GG, ja mám mission complete, ja už tu vende ani nechcem byť. Ani sekundu dlhšie. Yes, povedomu, ja už chcem ísť domov, ja už chcem ísť domov. Na bloky. Na, tu máš, Dano, tu máš, jeden blok, ja dva bloky. Ja sa sama presťahujem, počúvajte ma. Čo vy na to? Bum! Yes, GG! Woo! Máme to. Máme to, máme to, máme to! Sme doma, čau debilko. Čau debilko, tupý, retardovaný. Jo, dobrý deň, farma Endermanov. Môžem si aj ja hitnúť? Však kľudne, ja mám 500 takov Enderperia, viete jak. Hopla, oni ma zabijú ešte. To ja nebudem riskovať takéto sračky. Jo, mám aj ja 300 takých Enderperia, nice. Easy. Team looting trojkou. Mám 81 s takou mŕtvou. Hoši. Jo, shit. Zasraný Enderman. No, ja to vidím, takže odídeme od ťa. GG! Takže... Ja nechápem, jak som mal, aké šťastie som mal. Absolútne nechápem, aké šťastie som mal. A ja idem. Čaute, hoši. Čaute, 360, BOOM! Mato! A titulky. Yes, ale ja viem, že vždycky dopozerávam titulky až do konca, ale... Toto je výnimka, kedy nie. Yes, mato. A niekto spať? Kamo, spím. Ale ja sa vyspím tiež. Yes! Yes, konečne doma! OK, hoši, môžete pozdraviť. Končíme dneska video, už. Môžete pozdraviť. Tak, zdravím. Čau, čo je. Čau. Lol. Dovidenia. Tak, čaute všetci, čau. Samozrejme, like, zdieľačky, odbery, všetko, čo ja viem čo. Čau.